Použijú slova kolegu Hubináka, to je ten pán, ktorý má tehličky na bruchu. D'Angelo. A The Vanguard v pesničke Sugar Daddy, a my sa teraz zo Spojených štátov amerických prenesieme na jednu zo 14 8-tisícoviek. Slovák Zdeno Brnoliak sa chystá zlomiť svetový rekord. V júli sa pokúsi o bicyklovanie na zatiaľ najvyššie položenom mieste. Za cieľ si vybral Broad Peak v Pakistane. Jedno z najvyšších vrchov Zeme meria 8050 metrov a Zdeno sa naň vyberie s medzinárodnou výpravou. Čo musia splniť, aby cieľený rekord naozaj prekonali, nám povie Zdeno. Guinnessová kniha rekordov tak vyžaduje, aby sa bicyklovalo aspoň 20 metrov a v určitej nadmorskej výške. Práve ten Broad Peak nám poskytuje na vrchole dosť takú plochu, kde by sme to mohli uskutočniť. My budeme tie bicykle so sebou ťahať na pleciach a potom v tých určitých nadmorských výškach sa pokúsime jazdiť na nich, no a potom nakoniec aj na tom samotnom vrchole. Budeme držať samozrejme palce. Slovenský lezec je momentálne v Číne, kde sa na výstup pripravuje. Prezradil nám aj to, čoho sa najviac obáva. Čoho sa najviac bojím, to je tá situácia v Pakistane. Nie je celkom bezpečné miesto a mohli sme sa o tom presvedčiť 2 roky dozadu, keď tam 11 horolezcov zastrelili v základnom tábore. Toho sa teda najviac bojím. No a potom už samotná hora, tá otestuje našu fyzickú pripravenosť a samozrejme tam bude aj veľký podiel šťastia, teda aké budeme mať počasie. Zdeno Brnoliak prezradil aj to, aké bude zloženie a kto s ním na Broad Peak polezie. Skúšal som osloviť ďalších ľudí, ktorí by sa ku mne pridali. No a zhodou okolností sa mi prihlásil Nathan, bývalý cyklista Tour de France, Novozélandian. No a potom sa ešte k nám pridal aj slovenský poloprofesionálny lezec Adrian. Ten teda bude dohliadať na to, aby sme to aj technicky zvládli. Nie je vylúčené, že výprava sa ešte rozrastie. Lesci sa ale prvýkrát osobne stretnú až v Pakistane. Snáď si sadnú. O priebehu expedície vás budeme informovať a s výpravou sa ešte pokúsime počas výstupu aj naživo telefonicky spojiť, tak určite zostaňte verní Rádiu FM.